Poďme na aktuálny Piverse update, pretože tento coin v poslednom období pekne vypumpoval a zároveň sa okolo neho deje viac než len čistý hype. V tomto videu sa pozrieme na čo je Piverse z fundamentálneho pohľadu, aké sú hlavné dôvody aktuálneho rastu ceny a čo si z toho môže zobrať ako investor alebo trader. Ako vždy, ešte predtým ako začneme, ak chceš vidieť moje denné analýzy, updaty ku coinom a kontextu trhu v reálnom čase, pridaj sa do mojej telegramovej komunity, odkaz máš v popise videa alebo naskenuj QR kód. A poďme na video. Piverse je projekt, ktorý sa snaží prepojiť AI, Web3 platby a reálne finančné využitie. Nejde len o ďalší meme alebo prázdny token. Cieľom Piverse je vybudovať ekosystém, kde má token reálnu hodnotu v rámci Web3 platieb, AI-driven finančných služieb, prepojenia medzi tradičnými financiami a blockchainom. To je dôležité, pretože trh v tejto fáze cyklu viac odmenuje utility než sľuby. Aktuálny rast ceny Piverse nie je náhodný a nedá sa vysvetliť len jedným faktorom. Prvý, reálny produktový posun. Projekt postupne doručuje to, čo sľuboval. Rozvoj AI-based finančných riešení, prepojenie s Web3 platbami, príprava infraštruktúry pre reálne používanie tokenu. Trh tieto veci sleduje veľmi pozorne, hlavne po období, kde veľa projektov zlyhalo práve na tom doručení. Za druhé, partnerstva a adopčný naratív. Piverse pracuje na spoluprácach, ktoré majú praktický význam, nielen marketingový tweet. Keď projekt ukazuje smerom k reálnym finančným use caseom, platbám, infraštruktúre pre firmy a používateľov, začne priťahovať kapitál, ktorý nehľadá len rýchly flip, ale reálny potenciál. Za tretie, nízka relatívna valuácia pred pumpou. Pred aktuálnym pohybom bol Piverse dlhšie pod radarom s cenou výrazne nižšie než predchádzajúce all-time high. To znamená, veľa pozícií bolo akumulovaných v tichu, keď prišiel impuls, ponuka nestačila, cena reagovala rýchlo a agresívne. Typický pattern pre projekty, ktoré sa vracajú späť do pozornosti trhu. A poďme na graf. Otvoríme si graf Piverse a môžeme vidieť krásnu pumpu, ako som zmenoval aj v minulých videách, že tento coin má proste obrovský potenciál, takisto som to zmenoval párkrát na live streamoch. Dám si nižší časový rámec, keďže v tomto prípade na dennom grafe není toho až tak čo vidieť reálne, takže sa prepnem. Ako som zmieňoval predtým, tak vlastne na tejto úrovni, to som zmieňoval aj na live streamoch, aj som to zmieňoval v shorte, aj som to zmieňoval v predošlom videu, že vlastne tuto prebiehala akumulácia a následovne proste prišla pumpa, ako som hovoril. Momentálne čo očakávam je, že kľudne môžeme prekonať cenu $1 amerického dolára. Tu by som niečo odpredával, ale tento coin kľudne môže ísť až na $1.50 až na $2, keďže tá kapitalizácia tohto coinu nie je až taká vysoká. Ak by ste chceli nakupovať, a kde by som dokupoval ja, ak ste do tohto coinu ešte nevstúpili, skúsil by som si počkať na nejakú jemnú korekciu, niekde v okolí 70 centoch, tam by som naskočil a očakávam potom proste pumpu. Môže prísť korekcia, podľa mňa tá korekcia nebude až tak veľká a prekonáme $1 podľa mňa určite veľmi ľahko. Takže za mňa nákupy alebo nejaké dokupy, ak ste do tohto coinu nevstupovali, niekde v okolí 70 centoch, keďže môže prísť korekcia, čo je úplne normálne, ale následovne očakávam rast na $1 a viac. Kľudne to môže ísť až na $1.50. Samozrejme to uvidíme, ako sa ten trh vyvinie, ale samozrejme ten dolár si myslím, že dáme veľmi ľahko. Objemy pri raste naznačujú, že nejde len o jeden krátky spike. Do trhu vstupuje viacej účastníkov, záujem nie je iba retailový. Zároveň môžeme vidieť, že pri pullbackoch sa objavujú nákupy, nevidno panické výpredaje, cena si dokáže udržať vyššie úrovne. Toto je dôležité, pretože to naznačuje akumuláciu, nie iba distribúciu. Piverse momentálne vyzerá, že sa nachádza vo fáze obnovy trendu po akumulácii. To znamená, prvý silný impuls prišiel, trh začína projekt znovu oceňovať, pozornosť sa opäť vracia. V takýchto fázach často vidíme prudké pohyby hore, následné konsolidácie a potom ďalšie impulzy, ak fundament drží. Aby sme boli féroví, Piverse je stále altcoin. To znamená, vysoká volatilita, prudké retracementy sú normálne, krátkodobé pohyby môžu byť emocionálne. Ďalšie veci, ktoré by ste mali sledovať, tokenomika a uvoľňovanie tokenov, reakcia ceny po silných pumpách, celkový sentiment na altcoinovom markete. Fundament je silný, ale risk manažment je stále kľúčový. Čo si z tohto môžeme zobrať a skúsim to zhrnúť nejako jednoducho? Piverse má reálny fundament, nie iba hype. Aktuálny pump má logické dôvody. Projekt sa znovu dostáva do hľadačika trhu. Ak doručí roadmapu, má priestor na ďalší rast. Ale zároveň nie je to buy and forget coin, je potrebné sledovať vývoj, objemy a reakcie trhu. To je všetko pre tento Piverse update. Ak chceš vidieť, aké podobné projekty sledujem v reálnom čase, kde riešim vstupy, výstupy a celkový kontext trhu, pridaj sa do mojej telegramovej komunity. Odkaz máš v popise videa alebo naskenuj QR kód a pridaj sa do mojej komunity. Ak ti video pomohlo, daj like, odber a napíš do komentára, ktorý altcoin by si chcel rozobrať so mnou na budúce. Vidíme sa na budúce.